Milí diváci, vítam vás pri ďalšom vydaní rozhovorov z Malého Ríma. V diskusiách a médiách sa čoraz častejšie hovorí o problémoch detí v školách, o šikane, o duševnom zdraví. Som veľmi rada, že sa o tejto dôležitej téme môžem rozprávať aj s mojou dnešnou hostkou. Pozvanie do relácie prijala pani Andrea Mršťáková, riaditeľka Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Trnave. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem príjemný deň. Ďakujeme pekne, vítajte u nás. Som veľmi rada, že naozaj môžeme otvoriť takúto tému. My sme už pred rozhovorom skonštatovali, že vaše centrum pokrýva obrovské množstvo služieb a pomoci a prevencie ako takej. Skúsme naozaj veľmi v krátkosti, viem, že je to náročné pre vás, ale v krátkosti približiť divákom a čitateľom, čo je cieľom a zameraním vášho centra. Čo je cieľom nášho centra? Tak keď by som začala tým naozaj najdôležitejším je to zameranie sa na dieťa a jeho problémy, ale nielen dieťaťu pomôcť riešiť problémy, ale riešiť problémy pomôcť aj rodičom a škole, pretože je veľmi dôležitá tá synergia a to vzájomné si uvedomovanie, že dieťa nie je izolovaná osobnosť, ale treba ho vnímať v kontexte jeho kognitívneho vývoja, v kontexte jeho problémov, jeho individuality, osobnosti, prežívania, skrátka jeho jedinečnosti. Dieťa prichádza na svet naozaj možno ako nepopísaná kniha, ale zároveň v tej skúsenosti, v tom formovaní sa, v tom prvom prostredí naberá určité životné vzorce, určité stratégie, ktoré neskôr sa snaží odovzdávať ďalej. To je práve to rodinné, čo si prinášame do tej socializácie s prostredím, v ktorom fungujeme už od detstva. Váš tým tvoria psychológovia, špeciálni a sociálni pedagógovia. A už ste aj načrtli, že teda problémy detí sú také gro. Na čom pracujete a s čím im pomáhate, aj tie preventívne opatrenia a samotná pomoc a podpora. Menia sa tie problémy našich detí tuto v Trnave, alebo naše deti naozaj tie vzorce pokračujú tak, ako to bolo v minulosti? No, asi sa nezameriame len na Trnavu, aj keď my sme Centrum poradenstva a prevencie pri prvom rade pre Trnavský okres, ale samozrejme neodmietame klientov, alebo žiadneho klienta neodmietneme, ktorý aj za hranicami nášho okresu. Tak ako už hovoria výskumy, ako hovoria štatistiky, ktorými vlastne si myslím, že podcasty, webináre a semináre, ktorými sme zachrlení v médiách, hovoria o tom, že je tu tá potreba, že deti sa stretávajú teraz s veľmi veľkou úzkosťou, s veľkým stresom. Nevedia riešiť tlak svojich emócií, nevedia odolávať a správne uchopiť svoju emóciu, pomenovať ju, ako riešiť dočasnú frustráciu, prípadne diskomfort. Veľký vplyv na toto majú práve tie sociálne siete, ktoré sú tak silne medializované a ktoré sa snažíme aj v tých našich školských systémoch postupne eliminovať. Začali sme mobilmi a ja budem dúfať, že to pôjde ďalej. Takže áno, okrem tých, čo stále pretrvávali a boli tu vždy, čiže to sú nejaké riešenie školských neúspechov, kamarátstiev, prípadne šikany a kyberšikany, ktorá tu bola ešte pred niekoľkými rokmi v takej tej ľahšej forme, tak samozrejme sú to presne tieto formy a to je to vnútorné prežívanie. Asi keby som tie problémy mala tak nejako zhrnúť, tak by to bolo, že dnešné dieťa je asi emocionálne online, čo sa týka na sociálnych sieťach a v takomto verejnom živote, ale v tom svojom vnútornom prežívaní je čisto offline. Ste to už načrtli, dnešná generácia detí nepozná svet bez smartfónov, bez internetu a je to realita, s ktorou žijeme. A tu možno prichádza otázka aj pre rodičov, ak to teraz pozerajú, ako ja môžem tento diskomfort, túto úzkosť možno riešiť doma. Ešte predtým, než navštívim psychológa, je možno nejaké také odporúčanie, ktoré by sme im mohli dať? Také odporúčanie, tie univerzálne odporúčania úplne nie sú. Ja hovorím, že to ide z toho srdca, z toho citu a z toho, ako poznám svoje dieťa. Veľmi dôležité je v prvom rade vnímať to svoje dieťa aj na základe neverbálnych prejavov. Drobné zmeny v jeho správaní, v jeho obliekaní, v jeho komunikácii, prípadne v nejakom nastavení si z toho svojho imidžu, ktorý začne naraz meniť. Tak toto sú také tie prvé náznaky toho, že naše dieťa niečo prežíva. Mali by sme sa nebať otvoriť každú takúto tému a citlivo sa jej venovať. Samozrejme bez moralizovania, pretože to naši tínedžeri nemajú radi a nemajú to radi už ani tie deti okolo toho 4. ročníka, čiže 10. veku fyzického svojho života. S tými deťmi treba otvorene rozprávať, treba ich rešpektovať, netreba ich nálepkovať a treba vždy nájsť a vytvoriť pre nich to bezpečné miesto, že tu som pre teba teraz, prítomný a aktívny.
načúvam ti a som len pre teba. Toto je niekedy veľmi dôležité, otrhnúť si takú tú chvíľku z toho rozbehnutého života, ktorý ako rodičia majú, pretože sú nesmierne vyťažení a veľmi si to všetci uvedomujeme. A preto aj my ostatní, či už sme to pedagógovia, odborní zamestnanci, by sme mali sprostredkovať informáciu, ak si my všimneme, že to dieťa vykazuje nejaké iné prejavy alebo symptómy, aby sme upozornili na to tých rodičov. Mnohí rodičia často majú takú tendenciu, hlavne ak hovoríme o školskom úspechu, porovnávať svoje dieťa s ostatnými. Ako je možné, že tento to vie, tebe to nejde? Ako postupovať možno v tomto prípade? Nie každý má naozaj tú danosť, aj keď školské osnovy sú vytvorené tak, aby boli všeobecné, čiže každé dieťa by malo dosiahnuť zvládnutie toho, čo je v tých učebniciach predpísané. Ako môže možno rodič, je tam cesta tá pozornosť, ktorú venuje tomu dieťaťu ako prvorada, pomoc? Skôr ako tá pozornosť mi napadá slovo teraz akceptácia. Akceptácia toho, že moje dieťa to má jednoducho nastavené takto. Možno nebudú z našich detí všetkých akademici s akademickými a vednými titulmi, nositelia Nobelových cien, ale bude to hodnotný človek pre mňa a pre tú našu spoločnosť. Pretože ak ja viem, že si pre mňa hodnotný, dokážem ďalej budovať tie jeho hodnoty aj na základe toho, že možno v slovenčine nedostane 2, ale dostane treba až tú 3, pretože 1, 2 to sú pre mňa úplne dobré známky. A poďalšie, dá sa všetko známkovať? Dá sa všetko merať na základe známok? Nejde náhodou o tom, aby sme dieťa naučili pracovať s neúspechom a s chybou, ktorému možno otvorí iné oblasti? Veď my, ak sme zameriame stále na výkon, tak vlastne pripravíme a ochudobníme dieťa o to, aby sa mu bádalo, aby skúšalo, aby objavovalo. Ja si myslím, že presne v tomto to je. Základná škola a materská škôlka dáva základ. Dáva základ na to, aby dieťa dokázalo rozvíjať svoj potenciál, ktorý v tom vienku má a možno ešte nikto neobjavil. Kým dôjde k tej objave a k tomu vnútornému uvedomovaniu si, v čom som ja hodnotou, sám pre seba, lebo toto je veľmi ťažký a dlhý proces, tak pomôžeme dieťaťu tým, že vieme, akou hodnotou je pre nás. Upevníme ho v tom a budeme veriť, že vždy a každý môžeme byť v niečom úspešný. Len to musíme nájsť. Dnes sa vedú aj diskusie v školstve, či zostať pri známkovaní, alebo je lepšie to slovné hodnotenie. Čo by ste možno vy z praxe na to povedali? K čomu sa prikláňate vy? Pre deti je niekedy jednoznačné, že tá známka je pre nich výpovedná. Napriek tomu budem hľadať kombináciu známky, čiže klasifikačného stupňa a slovného hodnotenia. Ten komentár o tom, že táto jednotka je jednotka preto, že sa ti podarilo urobiť takýto pokrok. Možno neznamená, že jednotka u Jožka je tá istá jednotka, ktorý je nadaným žiakom. Ale pre Petríka, to sú príklady tých mien, je tá jednotka rovnako záslužná ako pre toho Jožka. Čiže treba si uvedomovať, že známka, čisto bez slovného komentára, je len nejaký stupeň. Stupeň, za ktorým treba vidieť obsah. Tento obsah je niekedy bagatelizovaný. A ja si myslím, že ten je najdôležitejší. Vy ste už spomenuli medializáciu mnohých na sociálnych sieťach, mnohých hromadných víziev, Squid Game, na ktoré upozorňovali mnohí pedagógovia. Ako môžu rodičia zabrániť tomu, aby sa dieťa k tomuto dostalo? Alebo ako ho podporiť v tom, vysvetliť mu to správnym spôsobom, že toto nie je dobré podporovať? Ide tu vlastne o to, že Squid Game je vlastne niečo, čo sa k nám dostalo cez sociálne siete. Ja si myslím, že ak si rodina už predtým, ako dieťa vôbec sa stretne s takýmto obsahom, zavedie nejaké rituály a nejaké bezpečné pravidlá. U tých mladších to musia byť až také reštriktívne pravidlá, ktoré treba dodržiavať a musí byť kontrolovaný obsah toho, čo dieťa vlastne pozerá. Tak u tých starších by to zase mali byť pravidlá, ktoré by mali byť skôr robené spoločne. Dohodnúť si a budovať tú dôveru o tom, že ak sa stretneš s niečím, čo nie je vhodné pre teba, tak mi o tom povieš a môžeme o tom viesť diskusiu. Napriek tomu nám vystupuje veľmi veľa reklamných šotov, ktoré využívajú práve zo Squid Game, keď sa jej úplne nebudem venovať, lebo by to bola dlhá téma. Tak vyskakujú rôzne šoty, ktoré sú naozaj, by som povedala, takými najagresívnejšími úlomkami práve z tejto hry.
a deťoch vyvoláva úzkosť a frustráciu. Niekedy sa o tom aj boja povedať vlastným rodičom, že ja som sa ale tak maminka veľmi bál, že ja som ti to nechcel povedať. A práve tieto úzkosti a strachy potom vyvolávajú nočné desy a vyvolávajú vlastne depresie u detí, s ktorými si už nevedia dať rady. A to je to, čo som povedala na začiatku. Všímajme si tie zmeny. Ak dieťa prestane rozprávať, ak dieťa stáva zamlknuté, ak dieťa naraz prestalo s nami otvorene rozprávať. Strach je prirodzený. Len treba aj tomu dieťaťu ukázať, že vlastne ako proti nemu bojovať. Tieto sociálne siete a Squid Game ako taký ukazuje návody pre tých starších zase niekedy, ako možno byť in. Tým, že tie problémy súčasnej doby sú vlastne niekedy asi zadefinované slovom osamelosť. Cítia sa byť sami, cítia sa byť nevypočutí, nemajú dostatok pozornosti, po ktorej aj síce svojím spôsobom volajú a upozorňujú na to. Napriek tomu tie potreby nie sú nasýtené, tak si vytvárajú pomocou sociálnych sietí nejaké imaginárne obecenstvo. Čelia potom výzvam a vlastne tá hodnota stúpa na základe merateľnosti lajkov a followerov, ktorí im dávajú hodnotenia a deti vlastne v svojich očiach stúpajú na hodnote. Chcú niekam patriť. Takisto by som mohla povedať, že máme až presýtený trh komerčnými vecami, ktoré čerpajú práve z hry Squid Game. Sú to rôzne detské masky, kostýmy, nápojové fľaše. Ako keby sa tá agresia a tá myšlienka z tej hry dostávala do bežného života. A potom sa s ňou veľmi ťažko pracuje. Pretože to, čo sa nám dostáva do bežného života, stáva sa našou rutinou. Bereme to prirodzene a sme otupenejší voči vnímaniu možno násilia, agresie. Lebo tá hra je len čisto o násilí a agresii. A čo to také ospravedlňovanie mnohých ľudí? Vedie to len hra. Moje dieťa rozumie tomu rozdielu. Nikdy sa ho to nedotkne vnútorne, aby vôbec rozmýšľal takýmto spôsobom. Je to pravda? Je presvedčený o tom? Sám seba presvedčil, že jeho dieťa je dozrelé na to, aby dokázalo tomuto odolať. Niekedy je to len také bagatelizovanie toho. Dajme si takú vetu, príklad, veľakrát povieme, ale to nič nie je. Ale to, čo nám dieťa tým chcelo povedať, možno chcelo začať s nami rozprávať a preberať dôležitú tému. A my sme to zastavili touto jednou vetou a k rozhovoru a otvoreniu témy ani nedôjde. Sme naozaj presvedčení o tom, že dieťa nemá úzkosť a strach z toho, keď to pozerá. Není to len v tom, že dieťa si dáva výzvy, ja to vydržím, ale čo to robí s tou detskou psychikou? Sami vieme, keď sme my dospeli pod tlakom, ako fungujeme, ako jednoducho sa naša komfortná zóna naraz posúva niekam inam. Áno, prirodzený stres je nesmierne dôležitý na to, aby sme boli úspešní, dokonca je nevyhnutný, ale u dieťaťa hranica stresu je oveľa nižšia ako naša. Čiže hranica úzkosti. My si vieme vysvetliť niektoré veci, ale to dieťa si nevie vysvetliť. Nemá preto abstraktné myslenie až také chápanie. Ja si myslím, že povedať pre hru, ktorá je vývojármi určená pre 18+, že moje dieťa jej rozumie, ja už neviem ani, či by som to nazvala bagatelizovaním, alebo skôr nezáujmom. Máme tu september, chystá sa nástup do školy. Pre mnohých sú to radostné časy, znovu vidia svojich kamarátov, ale sú tu aj deti, ktoré sa do tej školy až tak netešia. Mnohí rodičia zápasia s tým, že tam nechcú ísť, majú nejakú zlú skúsenosť s učiteľom, so spolužiakom, so šikanou. Ako takou, ako podporiť takéto dieťa? Ako podporiť takéto dieťa? No tak v prvom rade hovoríme tomu o tom už od začiatku tejto našej relácie alebo tohto nášho stretnutia. Vždy je to o tom vytvoriť to bezpečné prostredie. Dieťa musí cítiť, že to, že ide urobiť tento krok, mu všetci v tom držia palce. Nezamerať hneď všetko na výkon, ale v prvom rade na vytvorenie vzťahov. Vytvoriť vzťahy pre dieťa a bezpečné prostredie je to najdôležitejšie aj u rodiča, aj u samotných pedagógov v škole. Nehodnotiť hneď jeho výkony, nehodnotiť jeho samého, ale byť vďačný za každé dieťa, ktoré vstúpi do školskej brány, pretože ja si myslím, že to je to, prečo to jednoducho veľa pedagógov robí, že vidí tie radostné detské očká. Ďalšia vec je, aby rodičia doma začali vytvárať tie rituály.
pripravovať sa na ten vstup už trošku skôr ako týždeň pred 1. septembrom, nakoľko dieťa sa bezpečne cíti vtedy, keď má pravidlá a je na nejakých rituáloch stavané. Čiže pravidelný spánok, rozprávať sa o tom, čo očakáva od školy, na čo sa teší, čo by tam chcel zažiť. Premietať si, prehrávať si tie dni nielen o tom, že ako bolo, ale čo si tam zažil úspešné, na čom si sa dnes zasmial, čo ťa potešilo, aká bola strava, bolo to chutné, bolo to lepšie, ako keď varí mamina. Jednoducho naozaj dáva to na ten bežný život. Tie zaťažujúce úlohy samozrejme prídu, lebo dieťaťu sa zmení režim. Naraz prídu nejaké povinnosti, naraz príde obdobie, kedy nebude môcť len ísť hneď za kamarátmi na ihrisko, ale príde povinnosť práve toho vypracovávania si nejakých úloh alebo kontroly, čo bolo v škole. Aj o tom je ten rituál. Že to dieťa nadstavíme na to, že si budeme teraz v určitom čase spoločne vypracovávať tie úlohy, budeme sa na to tešiť a samozrejme veľmi citlivovať všetky tieto povinnosti k tomu, že sa stanú bežnou rutinou toho dieťaťa. Tie vzťahy, o ktorých ja často hovorím, sú nesmierne dôležité na to, aby dieťa sa do tej školy tešilo. Pretože každé dieťa sa teší na svoju prvú pani učiteľku. Každé dieťa sa teší na svoju prvú lavicu, na svoju prvú školskú tašku. Tak nech v tejto radosti a v tomto očakávaní zotrvá čo najdlhšie, bez toho, aby sme hodnotili jeho výkony nejakou známkou. Čo ak mám doma školáka, ktorý mení svoje správanie, prichádza zo školy frustrovaný, stále sa sťažuje, že už tam nechce chodiť, ale nechce o tom rozprávať. Kedy je čas pre rodiča už kontaktovať odborníka? Ak sa aj snaží otvoriť ten rozhovor, ale to dieťa nespolupracuje. Ja si myslím, že je dôležité hneď od začiatku komunikovať s triednou pani učiteľkou. To je vlastne človek, ktorý by mal mať najviac navnímané to dieťatko práve v tom prostredí školskom. Možno by mal mať navnímané to, kedy sa zlomilo alebo zmenilo to jeho prostredie a nastavenie na školu, kedy začal pociťovať tú úzkosť a strach. Rozhovor s triednou učiteľkou by nemal byť len na rodičovských združeniach, ale mal by byť vždy, keď cíti rodič túto potrebu, aby si vlastne viac menej overil, či jeho pocity a jeho vnímanie je dobré. Zároveň sa dohodnúť na tom, ako budovať tú odolnosť, rezilienciu toho ich dieťaťa práve na tieto problémy. A ak naozaj to nepôjde, aj pani učiteľka povie, že už využila veľmi veľa spôsobov, zmenila metódy, zmenila formy práce, prístup k dieťatku, snažila sa mu byť oporou, posilňovať ho a napriek tomu je emocionálne to dieťatko ešte veľmi slabé, tak vtedy povedať, že nech sa páči, vyhľadajte pomoc odborníka, či už toho školského psychológa, alebo teším sa z toho, že sú v školách už naozaj veľmi dobre erudovaní školskí psychológovia, špeciálni pedagógovia, tak potom je to aj u nás v Centre poradenstva a prevencie. Pretože my veľmi úzko spolupracujeme práve so školami a musím povedať, že pôsobíme priamo na školách. Či už je to metodickým vedením samotných pedagógov alebo odborných zamestnancov, ale je to aj vlastne organizovaním a realizovaním rôznych podporných programov, ktoré spúšťame pre triedne kolektívy už od prvého ročníka, dá sa povedať už od materskej škôlky, kedy vlastne veľmi dobre deti fungujú práve na tieto aktivitky, ktoré sú takou zmenou a sú práve na budovanie reziliencie, odolnosti, podpory, riešenia konfliktov prvých, pretože tie deti sú prvýkrát takých tých naozaj kamarádskych konfliktoch, kedy si vlastne uvedomujú, že možno Zuzka povedala, že ona sa už so mnou dneska nebude hrať a povedať im, ako to vyriešiť, dať im vlastne takú stratégiu, že je to prirodzené a bude sa to meniť. A Zuzka možno dneska to tak povedala, ale zajtra to nebude myslieť. Čiže nechcem povedať, že budeme to zľahčovať, ale budeme deťom odovzdávať tie copingové stratégie na to, aby to dokázali zvládnuť sami. Pretože je veľmi dobré, keď dieťa vedieme za ruku, ale zároveň tá druhá ruka je preňho voľná a môže skúšať to, čo mu odovzdávame a overiť si, že toto je tá správna cesta, ako to zvládnuť. Hovorí sa s vami veľmi dobre a počúvajú sa tie veci naozaj, je to veľmi logické, je to založené na realite, na tom, s čím vy pracujete, je to naozaj počuť. Ale žiaľ, náš čas je neúprosný a už sa pomaly blížime k záveru. Na záver má vždy host taký priestor povedať niečo divákom, čitateľom. Ja by som vás poprosila možno k tomu začiatku školského roka, čo by ste vy zdôraznili, že toto rodičia, učitelia, deti na toto myslíte? Tak, toto je tiež také zdĺhavé, ale dobre, skúsime to dať takých vied heslovitých. Takže rodičia, v prvom rade dôverujte svojmu dieťaťu
A nie z každého konfliktu robte hneď závery, že je dieťaťu ublížené. Čiže ide tu vlastne o to, aby sme to svoje dieťa podporili, aby sme mu dali dôveru, že veľa vecí zvládne, ale zároveň aj preverili to, že či sa v tej situácii cíti bezpečne. Rozprávajme sa a vnímajme svoje dieťa. Buďme aktívne, aj keď nie na dlhú dobu, ale možno na kratší čas, len preňho. Vytvárajme si tie spoločné priestory na to, aby sme sa mohli rozprávať a buďme vlastne v prvom rade chápajúci k jeho problémom a žiadne nebagatelizujme. Učitelia, nezameriavajme sa hneď od začiatku na výkon, ale poskytnime dieťaťu priestor na to, aby sa v prvom rade mohlo vytvoriť si v priestoroch školy, ak tam ide prvýkrát, práve to prostredie, tak aby sa v ňom bezpečne cítil. U tých starších, ak sa stretli so šikanou, stretli sa s nejakým negatívnou skúsenosťou a postojom, tak takisto neobchádzajme túto tému. Otvorme ju a skúsme sa s nimi spolu rozprávať o tom, čo bude dobré, aby sme to zvládli tento rok lepšie. A my všetci uvedomme si jedno. Nech máme akýkoľvek problém. Nie je hanbou vyhľadať pomoc odborníka. Táto stigma, ja dúfam, že už je dávno potlačená, ale napriek tomu sa stretávame s tým, že boli som u psychológa, vyhľadal som pomoc psychológa a naraz sa spustila vína nejakých kuloárnych rečí alebo niečoho, kedy potrebujeme niekoho zaškatulkovať, že niekam patrí. Nie. Je toto úplne prirodzená vec 21. storočia. Že keď si s niečím neviem rady, tak predsa si vyhľadám pomoc. Sme tu od toho, aby sme pomáhali nielen v našich priestoroch Centra poradenstva a prevencie, ale hlavne, aby sme pomáhali aj priamo v teréne. Pretože naša práca je práve o teréne a o práci v školách. Ja vám veľmi pekne ďakujem za množstvo užitočných informácií, aj vecí z praxe, na ktoré ste upozornili, a prajem vám množstvo úspešných projektov, aby tá prax v školách prinášala naozaj bohaté ovocie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne aj ja vám. Dakedy sa budem tešiť ešte na stretnutie. Milí diváci, ďakujem vám za pozornosť. Ak vás zaujímajú aktuálne správy z Trnavy a okolia, sledujte naše sociálne siete a webovú stránku Trnavského e-reportu. Majte pekný deň a dovidenia.